Budúcnosť nie je nikdy istá. Dnes máme pred sebou veľkú výzvu. Budúcnosť je tvorená rozhodnutiami, ktoré robíme. Tak si teraz vyber, ako bude tvoj život vyzerať zajtra. Skupina Torello je energiou každej jednej osoby, vyjadrená jedinou veľkou medzinárodnou rodinou, v ktorej každý člen stavia do stredu blahobyt všetkých. Cestovať, vymieňať, spájať, pomáhať. Vybrali sme si obranu našej budúcnosti. Nezastavujeme sa, môžeme spomaliť, nikdy sa však nezastavíme. Kvalita života, ktorý nás čaká, závisí od toho, či dáme do stredu osoby a ich možnosti vyjadrenia sa. Spolu, pripravení na zmenu, sa môžeme stať uvedomelejšími a zodpovednejšími. Existuje už v každom z nás.